vám. Výborne. Parkujeme? Áno. Parkujeme. Výborne. Aleluja. Vyzerá to, že sa zašle Birgiva. Ideme. Umenie slobody. Obraz neviditeľnej krásy. Nádhera. Krása. Čaute. Má krása. Škoda, že tu nie si. Nádhera. Prudká nádhera. Ťažké, ale dobré. Máme na sebe iba všetko. Radosť je v tom, že sme tu spolu. A ešte väčšia, že sme s Kristom. To je to.